Už 14 rokov sa každý rok v lete stretáva 5 obcí. Veľké Pole, Oslany, Veľké Uherce, Horná Ves a Radobica vždy v niektorej z týchto obcí. Tento rok vyšiel rad na Veľké Pole. Samozrejme, že na sobotu pre domácich a hlavne hostí z týchto obcí si pripravili bohatý program. Po prvom rade začnem športovými aktivitami, ktoré prebiehalo tu od rana. Futbalový turnaj 5 obcí, prebiehala tu cyklotúra 5 obcí, prebiehala tu turistika 5 obcí, kde myslím si, že bol krásny počet zúčastnených, ktorí absolvovali tieto naše trasy po našom pohorí Veľké Pole. Potom tu vlastne sme mali, čo sa týka detských atrakcií, mali sme tu pripravené detské atrakcie, koníky pre malé deti, nafukovacie hrady, rodeo bík. Mali sme tu malovanie na tvár, kde sa mohli tie malé naše detičky vyjažiť, vyblázniť a mohli ku spokojnosti proste úplne sa zničiť. Takže bolo to super. Stovky návštevníkov si mohli ešte pozrieť rezbára pri práci, vyskúšať techniku dobrovoľného hasičského zboru a jasné, že nechýbalo občerstvenie a hlavne bohatý kultúrny program. Tradične si každá obec, ako domáce, tak aj hostujúce, mali za úlohu pripraviť niečo z kuchyne domácich umelcov. Samozrejme, že nechýbal ani oficiálny kultúrny program. Sice nedorazila z Nitry bubnová show, ale za to výborne pobavil prítomných zabávač, imitátora, spevák Štefan Hruštinec, ktorého výborne doplňali heligonkárky sestry Bacmaniákové z Ošťadnice. Za to leto, tak každý robí akcie vonku, všetky dediny, všetci starostovia, každý sa snaží niečo pripraviť pre svojich občanov a je to úplne úžasné. My veľmi radi chodíme na takéto akcie, lebo spoznávame množstvo skvelých nových ľudí, máme kopec nových zážitkov a ako pre nás je to ako muzikantov akože naozaj veľmi, veľmi pekné skúsenosti sú to pre nás. Tak. Na tento veľký deň si nechávali a naplánovali aj jednu výnimočnú udalosť, a síce krst spoznávacej knihy pre najmenších zo série Hugo a Grétka. Tento raz ako inak v Medzihorí. Toto Medzihorie bolo v takom špedičnom termíne trošku napísané, nakoľko sme len v marci krstili novú baňu. Ale pán starosta Veľkého Pola, pán Demeter, prišiel za mňu s myšlienkou, že čo keby sa zatúlali to pánočky teraz do tohto regiónu, nakoľko je tu plánovaný v júni vlastne to dnešné podujatie. Tak sa do toho pustili. Mám rada výzvy, takže za 2 mesiace takmer bolo Hugo a Grétka Medzihorí vytlačené a pripravené na krst. V závere dňa nasledovalo ešte vyhodnotenie všetkých športových aktivít a voľná tanečná zábava pri tónoch skupiny Jevel. No a o polnoci za celým dňom dal bodku ohňostroj. Budúci rok, 15. ročník, bude v Hornejci, okres Partizánske, ktoré vlastne nasleduje po nás a vlastne preberá štafetu. Takže teším sa na 15. ročník.